Ahoj. Ahoj, kam idete? Snáď sa nesťahujete. Bohužiaľ nie. Ideme na muflóny. Môžete s nami. Naozaj? No, keď chceš. Ja sa teda ešte opýtam ocka, áno? Dobre, dobre. Už som ti povedal, choď. Už aj. No tak čo? Nemôžem. Ty už nemáš zákaz vychádzať. Ako vidíš, stále som pod dozorom. Mirka. Vítajte. Dobrý deň. Tak sme tu. To je moja manželka. Dobrý deň. Tešíma. Tešíma. No, predstav sa. Á, toto je Šohaj. No, to je Dušan. Je tento. Servus Dušan. Tak, ako je s Danielmi? Ja myslím, že sa nám tu celkom dobre udomácnia. Dúfam, že sa budú aj rozmnožovať, ale máme problémy so srnčou zverou. Sťahuje sa nám z lesa do polí. Mm. Víte čo, poďte na šálo kávy alebo čaju. Nie, nie, nie. Ďakujem, my ideme hneď do lesa. Ja chcem vidieť muflóny. No, potom neskôr. Tam hore pri jazierku ich uvidíš. Vláčim tie tašky sama, ako vždy. Mohol by si mi s tým pomôcť. Aj mňa by mohol niečo odniesť. No, to by mohol. Kde sú? No, pekná, vysoká tam ste? Bola. Kde sú chlapci? Čo? Však Dušan vás išiel hľadať. Dušan? A kde je Mrňo? No tu bol. A kde? No to... Mrňo! Počkaj. Miško! Miško! Ja sa pozriem. Miško! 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 Mrňo! Mrňo! Ocko! Mrňo! Au! Mrňo! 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 Miško! No Miško, kde si bol? Tam. Tam, tam. A kde je Dušan? Ja neviem. Neviem. A odkoď aj šiel hľadať? Dušan! Ocko! Počkaj, ja idem hľadať. Počkaj!
Nebol tu? Nebol tu. Mrňo, teraz tu bol. Kde? Kde? I tam ťa išiel hľadať. Mňa? Áno, teba. Teď ja ho hľadám. Prosím, ja sa z vás zblázním. Vieš čo? Ty ostaň tu. Ostaň tu, počkaj. Mišo! Dušan, pomôž mi! Au! Miško! Miško, čo sa ti stalo? Dušan! Počkaj, Miško! Dušan, to mi pomôž! Neskúč. Nemal si nikam liesť. Ešte môžeš byť rád, ak nedostaneš príučku. Pozri, ale chytil som ju. No deti, kde ste? A čo to zase pozri, máš? Otka, Lukáš, chytil som ju. No výborne, ale to je posledný krát, čo si odišiel od nás bez dovolenia, rozumieš? Áno. Čo robíš, Mrňko? Pozri, Ujo, budem mať na obed vracha. No. Dobrú chuť. Dáte si tiež? Vedel som, že vás tu nájdem. Ďakujem, ďakujem. Prepášte, ale volali vás z ústavu. Potrebujú sa s vami súrne rozprávať. To sa hádam najprv náješ, nie? Filip, ty ma nájdu všade. Ja im tam zavolám. Počkaj, nie s tým. Máš pravdu. Radšej bez toho. Počkaj. No, počkaj, čo muslony. Čo muslony? Ja ťa tam zavediem. Ďakujem, ďakujem. Stretneme sa pri starom dube. Dobre, v poriadku. Miško, ty sa najprv náješ. Miško, čo to je? Tak, sme tu, chlapci. Mrňko, poď, pôjdeš prvý, pekne hore, ako na lomnický štít. Mm-hmm. Neboj sa, pekne opatrenie, tak, tak. Som hore. Výborne. Thank you.
pozri sa. Ty si chcel vidieť muflónov. Tak tu sú. Vieš, to je taká zver, ktorú vysadili prvýkrát v Európe, tu na Slovensku, asi pred 100 rokmi. No, my skúmame, ako pôsobí potrava, ktorú žerú, na rast ich rohov, vieš? A čím sa krmia? No, tým, čo nájdu v lese, a potom ich prikrmujeme granulovaným krmivom. Čo je to? No, to je ako gránko kakao, vieš? Jadrovým krmivom a sušeným senom. Tak vám pekne ďakujeme. Tak čo, ako sa vám u nás páčilo? Ach, to vlastne ani nič nevidela. O, tu je krásne, to viete, ja už tu slúžim 30 rokov. A, no, to je pekná doba. No ale teraz, keď sa sem nasťahujete vy? Ako to? Tu bude teraz pracovisko ústavu. Ja už sa chystám pomaly do dôchodku. Tuto končím. Ďakujeme. Dovidenia. Dovidenia a šťastnú cestu. Dovidenia. Pozdrav. Brňo, pozdrav. Dovidenia. Urobím veľký kopec. Prima, Mrňo, v zime sa tu môžeme sánkovať. A v lete tu môžeš zliezť ako na gerlach. Vysadím tu plesnicu. Ja som za reďkovky. Ale keď ich zasadíš, na mesiaci vyrastú ako stromy, lebo tam je malá príťažlivosť. A klobasa tam bude ako noha. To ti to prosím ťa natáral. Nikto. Na to som prišiel sám. Toto smogu sa kvetinkám veľmi dariť nebude. Každý musí mať auto rovno pod nosom. Kamže kam, pán sused? Čo, máte exúšus? Nemám. Mysleli sme, že nám chcete trochu pomôcť. Nemám čas. Ponáhľam sa a stretil sa mi tu, kde si kamienok do zapálovača. Peníte, peníte! Na parkovisku je to zakázané. A čo tak trochu nám pomôcť? Tak, pani Kantorová, koľko máme dnes tých brigádnických hodín? No, od druhej do štvrtej, to sú 2 hodiny. Olovran detí od štvrtej do štvrt na 5 a 5 minút. Od štvrt na 5 a 5 minút do... To je spolu 142 hodín, 48,5 minúty. Tých pár sekúnd doženieme. Koľko tých sekúnd? Čiže dorazíme presne na krok. Tak to je výborné. Tohto roku náš dom bude na tom najlepšie.
Kde nie je poriadok, nie je ani usporiadaný život. Vieš, čo na svete najdrahšie? Čas, sekundu nekúpiš ani za milión. Tak čo? Ja som ti to už hovoril? Najmenej 100-krát. Poď. Usporíme najmenej pol minúty. Dobrý deň. Čo sa stalo? Nie, nič, pán Ladvinka. Všetko je v poriadku. V poriadku. Potreboval by som sa s vami zhovárať. Súkromne. Poď ďalej. Je predsa zbierateľ, nie? Ale ja zbieram ľudovú keramiku a porcelán. Za tento album by ste mohli kúpiť celý servis, aj cibulák. Hej? A kde si zobral také cenné známky? To otec. A ty mi chceš tie známky predať? Nie, ja vám ich chcem darovať. Darovať? Mne? A prečo? Vlastne vymeniť. A za čo? Za keramiku? Za kľúč od klubovne. Dobrý deň. Teda, keď mu to vyjde, tak padnem na zadok. S Ľadvinkom to ani nepohne. A Tichý má v hlave iba saunu. Čo je? Máme to v kufri. Klubovňa bude. To je fantastické. A ty si jednička. A kedy? Hoci aj zajtra. Teda. Ale musíme doniesť Ľadvinkovi nejakú keramiku do jeho zbierky. No, ako si na to prišiel? Je to možné. Každý, kto chce chodiť do klubovne, musí priniesť aspoň hrnček. Palovník bude mať vaše dušičky. A kde ich máme zohnať? To je vaša vec. Potrebujem najneskôršie do soboty. Ale ak to vyzvoníte, tak je po všetkom. Takže Ľadvinka chce úplatok? To sa mi teda nezdá. Nikto ťa nenúti. Nechceš, nemusíš. Ja poviem mame a dá mi celý servis. Ručne malovaný, pekne na zadok. Tak čo, koľko dáš? Figu, chvastal si sa, že je tam čínska kresba. A čo je to, zajac? Drák, ale pre Soplošova, aby pili mlieko. Pozri. Made in Čechoslovakia. Iný nemám. Prosím ťa, čo to vymýšľa? Čo ja viem, zbláznil sa asi do porcelánu. Svokovať ti. Mira ho videla vchádzať v Ľadvinkovi. Servíruj si čaj v čínskom porceláne. A čo to robíš? Mne sa netvárte, že neviete, o čo ide, ale ja to tak vám nerozumiem. Byt máte prepchatý starožitnosťami. A ešte chcete vydierať aj deti. Nehanbíte sa. Čo? Ale ja skutočne neviem, o čo ide. Tak vy neviete. O vašu hrabivosť. Nie je vám hanba, počujete? Za klubovňu od detí pýtať drahocenný porcelán, že sa nehanbíte, to je nehorázne. No dovolte, kto vám to povedal? Náš Robko. Dohovorili ste sa s Palom Ševčíkom. Tak to nám bude musieť Ševčík vysvetliť. Ale to je klamstvo. Myslel som si, že keď zbierate porcelán a keramiku... Povedal som ti jasne, že žiadne úplatky neberiem. Ponúkal mi totiž album známok od vášho manžela, aby ste vedeli. Naozaj? A prečo vlastne? Za klubovňu. A prečo ste ju vlastne zavreli? Zodpovedám za poriadok v dome. A viete, aký tam robili kravál? My? Nie. To je nový Javorčík. Zvalujete chybu jeden na druhého. Ale ja to riešiť nebudem. Na to je samospráva. Obráťte sa, prosím, na Tichého. Aj sa obrátime, pani suseda, nie? Obrátime sa. Tak to som si od teba nezaslúžila.
A ešte pre tou klevetnicou. Ale sme im to dali. Dala sa mi Janka Suchovská. Je to vidieť. Ideš dneska do kina? A vieš, že ktorý posledný gol? Andrej. Tak kedy dostaneme kľúč? Ešte mám 2 dni, nie? Začal si uzbierať hrnčeky? Niekto má balet, angličtinu, francúzštinu, iný kybernetický krúžok. A slobodný človek si koničky vyberá sám. Radšej nám prezrať, kedy pôjdeme do klubovne. Dočkáš sa. Čau, Javorčík. Pokojne si odpočívaj v domácej base. Domáce väzenie? To je náhodou dobrý vynález. Perfektné alibi. Naši dosvedčia, že týždeň nesmiem vyťahnuť pety z domu. A čo, ak to zasa nevyjde? Ak pustíš presne tú istú skladbu, tak to vyjde na železobetón. Vypadni, mrňo! Prečo? Veď je to aj moja izba. Čuž a počúvaj starších. Mohol by niečo vytárať. Povieš, že máš basu a chodia k tebe frajerky. Nemôžeš brnkať niekde inde? Ty, ja ťa vyhodím, keď neprestaneš. Je to aj moja izba, Evička. Čo si to dovoluješ? Ja ti jednu takú strelím, že... Len to skús. Starkej poviem, že nechodíš na cvička, ale na rande. 3-1. Dobre. Neodovzdám ti jeden odkaz od Petra. Ty vydieračka. A teraz ten odkaz. Peter ti odkazuje, že dostal listky do Večka. Na nejakú skupinu. Ak to nestihnem, tak sa tiež. Starkej povedz, že mám cvičko. Neviem, na čom koncertujete, ale náš Robko sa nemôže učiť. Ale to je ono, ano, pani Jurkovičová. Ale nie je to... Ale nie, nám ide len chladnička. To hádam, nie, pána Brinka. Od určitého času. Niektoré veci nie sú moje moci. Na čo narážate? To hádam, jasné. Rád by vrátil deťom klubovňu, ale nemôže bez vášho súhlasu. To nie je klubovňa, ale sušiareň. Nikto v nej nesuší. Bude tam savna. A do tej doby? Nepoužívaná sušiareň. Nie, slúži na schôdze samosprávy. Nie. Áno? Nie. Tak viete čo? Dávam návrh.